Takže takéto prekvapenie vás čaká, chalani, keď prídete do roboty a nájdete profesionálne odstavený autobus. Úplne bohové, aj s automatickým otváraním dverí. Dokáže len firma Winkel a spol. Netrafiť sa na kanál, všetko odjebať, nikomu nedať vedec. Proste ukážka. No proste paráda. Ja nemám na toto slov. No, takže spoje do Povazkej nejdú. Aspoň teraz nie. Ako to budú odtáto vycahovať, to bude úžasné. Ojebu to celé, keď to budú cahať. No, ako to je. Jaj. No nič, chalani, pekný deň. Nerehoďte sa toľko, to sa môže stať každému. Čaute.